Vítajte na mojom kanáli Queen Games a dneska budem hrať hru Akinator. Budem hádať, skôr Akinator bude hádať charaktery v hlave 2 aj v hlave 1. Takže ideme na to. Není reálny. V japonskej verzii možno áno, ale v slovenskej určite nie. Z hry není. Není to chlapec. Teraz vlastne aj bude hádať šťastie, aby ste vedeli. Human nose, mala by mať. Go to school. Akože Riley chodí do školy, ale keďže je v Rileynej hlave, no neviem. Probably. Nie. Special powers? No tak má akože tie powers, aby kontrolovala Riley, aby niečo robila, ale nemyslím si, že má. Disney. OK, toto musím sa priznať, moc neviem. Blue hair. Áno. Nie, Ladybug to není. S jej matkou nie. Áno, je žltá. No, už to uhádol. Je to šťastie. OK. Niekto to dal Akinatorovi 8 minút predtým. Tak to nebolo moc dobré šťastie. OK. Tak ideme znova hrať, takže teraz budeme hľadať smut. Teda on. Takže či je muž alebo chlapec? Nie. Má brata alebo sestru? Nie. Má modré vlasy? Áno. Nie, žltá. Áno. Nie. No dobre, vyhral si. 2 minúty. To aké šťastie nemám teraz? OK, teraz on bude hľadať hnev. Takže je chlapec. Áno. With pants? OK, to môžem povedať, že by mal, takže áno. Nie. Není to človek. Áno. Akinator si veľmi rýchly, ale dobre, áno. Dobre, uhádol to. Prosím, nie menej ako 10 minút. OK, to je celkom dobré, ale není to stále až tak moc dobré. Ale nebudem sa sťažovať, akože. OK, teraz budeme mať discuss a po slovensky nechuť, čo si ja myslím. Takže je to female, áno. White skin nemá. Či sa usmieva? Not so often, takže môžem povedať, že probably. Áno, je z Inside Out. Nemá oranžové vlasy, není žltá, nemá okuliare. Nie. Áno, je zelená. Nemá modré vlasy. Takže áno, uhádol to. 27 minút. To asi ten istý hráč robí tieto všetky.
OK, či je to dievča? Tentokrát robíme strach, takže nie je to dievča. Nemá hlavu nejakého zvieraťa. Nemá biely skin a není žltý. Áno, je z Inside Out. Není ružový. Není nahnevaný. Nemá fialové, alebo má. No, je taký svetlo-fialový, takže môžem povedať, že áno. Nemá mobil a není to ani dievča. Áno, Fear, uhádol si ho. Dobre, 30 minút, to je už celkom dobré. Takže ideme znova hrať a tentokrát to bude Inside Out 2. Takže ideme teraz na Envy. Teda žiarlivosť podľa mňa. Takže není chlapec, není Disney princezná. Modré vlasy. OK, modré vlasy má probably, tak trošku má modro-zelené, není žltá, je veľmi malá, nemá okuliare, je z Inside Out 2, ale toto sa asi tiež počíta. Nie. Dobre, uhádli ste Envy. Paráda. 13 minút. No dobre, teraz Akinátor bude skúšať hľadať našu Willy. A Willy, myslím, tou Envy. Nie Envy, ale Envy. Takže nuda. OK, nie je to chlapec, nemá modré vlasy, nemá biele vlasy, nie je to princezna, je z Inside Out, nemá oranžové vlasy, nie je zelená, áno má purple skin a áno má mobil. To bolo rýchle. A je to Envy. No dobre, 4 minúty, tak to je dosť blízko. Takže teraz idem nájsť, teda skôr on ide nájsť Embarrassment, ktorý je ružový. A je to chlapec. Nemá vlastne takú hlavu, ako má zviera. Našťastie nemá žltý skin. Nemá biely skin. Je z Inside Out. Není nahnevaný. No, bohužiaľ, sorry Embarrassment, ale si. Áno. Embarrassment. Presne tak. 8 minút. Tiež dosť blízko. OK. A posledná ide úzkosť alebo anxiety. A myslím si, že to nie je dievča, že je to chlapec. Nie je to zviera. Nemá žltý skin. Nemá biely skin. A vlastne, teraz som si spomenula, ešte tu budeme mať nakoniec aj nostalgiu. Na to som úplne zabudla. Ale dobre, už teraz som začala s úzkosťou, takže už ani neprestanem. OK. Takže nemá purple skin. Má oranžové vlasy. A je to anxiety. 13 minút. OK. Teraz ideme na nostalgiu.
Nie je to chlapec, není princezna, není žltá. Nemá okuliare, vlastne nie. Má okuliare, tak. Nemá modré vlasy, je z Inside Out. Má biele vlasy. Nostalgia. 2 minúty, tak to je OK. Ešte, keďže nechcem skončiť tak rýchlo, tak ešte si dáme Rileynu mamu a no proste je otca. Takže, teraz ideme na Riley. Takže nemá modré vlasy, není princezná, je z Inside Out. Nemá okuliare, nemá oranžové vlasy, není fialová, není zelená. Žije so svojou mamou, je asi z Pixaru. Áno, žije s oboma rodičmi. A je to Riley. 16 minút. OK, teraz ideme na jej mamu. Takže není Disney princezná, není muž. No, okuliare má, ale nemá biele vlasy, nemá ani modré vlasy. Mobil, tak áno, má mobil. Není reálny človek. Myslím si, že je. Určite je. Má jedno dieťa. Je z Inside Out. No áno, Rileyna matka. No konečne, aspoň niečo. 2 hodiny. OK. Teraz Rileyn otec. Takže není bielý, není female, není žltý, není zviera, není červený. Není to dievča, má 2 nohy, není fed. Fajn, akože nemyslím si, takže nie. Není reálny človek, není fialový. Black hair. Myslím si, že áno. Je adult, není z Disney, je z movie, nie je superhero, má children. Nie, áno, nie. Má auto? Áno, má. Nie to žena. Neexistoval. A je to Riley's father. 5 hodín. No, tak to bolo dobré. OK, tak toto bude koniec videa a dúfam, že ste si ho užili. A jak chcete, aby som dala viac takýchto videí, tak napíšte do komentárov a kľudne aj napíšte, čo by som tam mala dať Akinátorovi. Tak ahojte.